Miško, čo Ivan robí? Ide o navigáciu pre ťavy. Čo? Predtým ešte jeden start, ale to neprešlo. Má zamestnancov, ktorí boli odhodlaní fackať paradajky, aby boli červenšie. Taká vlčia svorka na začiatku sa tam sformovala a už potom asi po 30 sekundách sa ešte také malé šteniatko ozvalo, že... Je náš tajný host z Českej republiky. Áno. Český herec. Je moderátor aj herec. Vystupoval na Slovensku v našich televíziách nejakých. Áno, áno. Sa opýtaj, že či som mu bol, či som mu bol na svadbe. Počkaj, že či bol ženatý už aj na Slovensku? Incognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.